Takže zdravím vás tu u mojho ďalšieho videjka. Jo, momenové, dúfam, že sa vám toto videjko páči. Nezabudni like, odber a zvonoček. A dneska si zahráme Blade Ball, som tu s Filipom. Čaute. A dneska budeme hrať Blade Ball. A môžete sa kúknúť na Pick a Side video. Počas tohoto natáčania robím, už natáčam Pick a Side video. No nie, že natáčam, ale už spracovám, akože uploadujem. Troška sa mi to laglo, Mne sa to Keď laglo. vydáme toto videjko, tak už na 100% bude vydané aj to PGSI. Hej, PGSide už bude dávno. Asi. Budeme vydávať, no, rozhodol som sa s Filipom a tak ďalej, že 2 videá denne. Max. 2 videá denne, podľa času. Koľko budeme mať na to? No pretože... Lebo všetko toto, že škola, úlohy, hento, tamto. Ale tak chalani, A uvedomte si. to Chalani, trvá buďme docela dlho. buďme ku sebe úprimní. Proste, chápete. Kámo, ten idiot mi to zrýchlí. To je zmá. Čo? OK. Dobre chalani. Sorry. Chalani. Takže hej, a ináč, hej, práve natáčam videjko, chill, natáčam videjko. Hej, natáčam to videjko, môžeš ísť do videjka, kľudne, hrať s nami, poď, keď chceš. Ok, ale o čom to je to video? Hráme Blade Ball, Natáčame. no natáčame, keď chceš, môžeš ísť s nami. Ok. Akože nečakal som, že práve cez videjko, keď natáčame, nečakal som to. No, ako včera. Chalani, prisahám, že to nebolo naplánované, aby sa len tak proste joinol. Ja som len išiel s Filipom, ale on sa len tak proste joinol. My sme mali My dvaja. naplánované, Áno. že proste pôjdeme sami teraz, lebo nikto proste... Tu si vieš vyskúšať aim! Áno, hej, to Ty som vedel. kámo, to sa zmenilo. Že? Ty kokos, Nezmenilo. tá hra sa zmenila normálne. No však kamo, tu máš aj tréning. Mhm. No idem na to. viem. Sú to tak 2-2. Čiže ako tým proti týmu. Kamo, ja Nie, som jaký, bo ja som to už Sorry, že guys. 5 mesiacov Ale je nehral. tu jeden tryharder. Nevadí. Tam všetci sa volajú systém, vole. Tam všetci sa skoro volajú systém a to má sere. Skôr server, nie Tu budem systém. na také lagy dostať. Kamo, za mnou. Tvoje proste sápka ide bližšie a bližšie ku mne. A to sere. Som si rozohrať. Je tu chýpol. To je ja. Aspoň sa prestal. Lexo, No. predstav sa do videa. Som tu ináč Ja. Alexom. Pozdrav. No, Pozdrav. Lexi. Som najväčší dub, to je 7 na svete. Nice, no. Vodné to správam. No a to. Tam to je dobré. Pomoc. Dobre. Ja mám pri sebe. Tak to Ne. je A! Mi to blíži. Toto. Taká Čo pomalá. bolo? To čo? Ty vole! Čo? To som videl. Kamo, to spomalilo? What the fuck? Ja neviem, to spomalilo, zrýchlilo a spomalilo. To čo je? Kamo, Capek ma mohol zabiť, ale on je taký tupý. Kámo, to už docela dosť rýchlo. Ako je to v pohode ešte. Kamo, tá schopnosť, to je OP. Doma. Opa, gamna style, I see. Capek Ty nečakal. vole. Capek Ty nečakal. vole!
Kámo, cápek nečak. Ja mám nejakú extra, Chápem, nečakal. čo viem, čo to Ne, ne. je. Kámo, ja som sa A to je kúkal. zadarmo? Ja som sa kúkal do Taká telefónu. sekera, anielov a Ja som sa kúkal do telefónu. neviem koho. Kámo, ja sa kúkam proste na telefón. Čertov. Dominik, toto bol za free? Tá sekera, hej, to je za free, tá sekera. To nechcem, ja chcem mať niečo za cnak. Toto. Ja mám za cnak. No teraz na sa... Yes! Easy, Nice. easy. Až na to, že ja som mal najviac kilov, akože. Chalani. Easy. Tam asi ideme Počkajte. začný meč. Glory. Toto je nové, jak sa toto... Ešte takéto nenávidím mapy. Hej, ty vidíte si, aký som ti dal meč. Dobre, chalani. Neviem. Ten, ktorý bol kedysi akože v spinu, vieš čo? Ja tiež mám taký. On je doteraz ešte spíni, myslím. Pozri sa, Dominik, na môj. Taký nemáš. Ani môj nemáš. Buďte ticho, ja som Ale z tu vás... skoro Aký 6 máš? Buďte ticho, ja som z vás najlepší. Tak buďte ticho. Som. Kamo, Rio som mal najviac kilov z vás. Ja som sa nepozeral. Mal som najviac kilov z Dobre, vás. ale to, teraz. že kilo máš najviac, neznamená, že si najlepší. Ja umrel si. Lebo sa kúkam na telefón a ja ti poviem potom, prečo sa kúkam na telefón. Chill. Vieš, prečo sa Dobre, kúkam na čo telefón? bože. Ja vám to Mám nepoviem na kilo. videjko. Ja vám to poviem po videjku. Na čo sa Jupi. kúkam na Toto telefón. je ozaj neviditeľný, bože. Ty máš tiež? Ty vole! Áno, to je opäť v duelo. Ja viem, a ja to mám. Ja som sa To je kam najlepšie na posral. svete. No, Yes, double kill. Kamo, kebyže sa nekúkam na telefón. Nenávidím Reaperku. Sa nevedem kupovať. Poďte! No, triple kill, no. Ja si dám asi 4 killy. Reaper, alebo čo to je. Ja sa idem. Kamo, ja som to tak Vy ste dlho. umreli? Áno. A Mne ja. to išlo bolo po chrbta. Bože, ja som umrel. Ale Ja som triple kill. Ale tá XK je dobrá. Kamo, ale mne to proste nejaký cyberpack vyhodí a skapem. Bo cyberpack vám vyhodí práve tam. Dve týmy, dajte aj dve týmy. Dve týmy. Chalani, nečudujte sa, prečo skapínam, keď musím kúkať furt do telefónu. Potom vám poviem prečo. Jo. No, ideme. Červený. Modrý. Modrý! Ale prečo je prečo je za hovno? Alebo ja mám Let's mováky. go. A dobre, Dominik. Toto mám takámu, tak toto máme prehráno. Neprehrať. Máte, lebo ja mám Dominika. Ktorý minulé kolo ako prvý umrel. Ale kamo. Co? Nie prvý, ale ako z nás prvý. Podľa mňa. Kamo, ja som sa zlakol. Kamo, ja som sa tak zlakol. Ježiaľ, kam až skače, nenávidím to. Ja sa bojím. I'm scared. Ježi, Kamo. kámo ten prúdno niesol, lebo by si... No poď. Ja viem, že ten prúd je extrémne... My máme jakého dobrého teammate. To nie je dobré. Kámo, ale tu je čo niekto, to je? ale kto to je taký opäť? Nikto. To je Kámo, on si kúpil tú ani systém. je to. Ježiši, kámo, ten je pay to win. Nenávidím pay to win. vole. Kamo, ne. umrel. 1v1. Dominik, to si nesklamal. Nesklamem vás. Neboj sa. Musí nás poťať. Ne, je to moje videjko. Na moje videjka nebudem klamať. Trochu fajný červený. Áno, červený. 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 Červený.
Červený. A to Let's go! Let's go! Let's go! Let's go! Vyhral som. Môj prvý win na mojom druhom účte. Let's go. Neverím. Let's go. Prvý win. Finally! Beautiful. A Ja som mal z to je vás najviac. 32. Ja som mal z vás najviac Čo? vyhráč. Mám 32 vinov. 378 kilo. Hej, ja by som išiel primetiť, aby som ukázal, že kto tu je profík. Yes, toto je dobré, toto je dobré. Táto má- Odmeny. to má- Ešte, Tuto toto mám kamera. Kamo Ale capek ja robíš ja. nemôžem za to, že proste ten systém je pay to win, vole. No tak niekedy, akože niekedy. Fakt? On používa to priťahovacie. To je No. blbosť. Ježiš, ja Ktoré neviem, mám keď tu ľudia sú Prahe, vole, príjemné. ako... O! Ty vole, prečo? K.O. Oh, O, kam. Dominik, fakt? Ale však my poznáme tú Dobre, taktiku. kto umrel? Niekto z Nikto. vás? Nikto z nás. Nikto z nás nezomrel. A ty? Ja som si myslel, umrem. Kam mne sa toto Vole, nepáči, nie. keď... Ja nenávidím toho systéma. To sa vždy bojím. Ježiš, ja som skoro umrel. Ja sa bojím, že to na mňa No. niekto dá. Kamo v takejto rýchlosti. Ha! Je! Ne! Dobre, nejde to. Kto zdúchol? Oh, Koho som Let's zabil? go! Zabol som. Ja neviem, a mňa ne. Že ten systém žije. Ne. No Dominik, poď na tvoje videjko. No poď, more, jedna v jedna, poď, poď, poď. No poď. Ja by som ti aj dal pár coinov. To Ja? čo je? Oh, Dominik, len mi dvaja, Ale poď. jak si to pritiahol? Jak si to pritiahol? Ty vole, to je taká hovadina. Extra odmeny 100 koinov. Dá sa giftnúť nejaké coiny? Ty vole, systém zdochol. kamo, no. Chcem tu... Systém. Ja chcem... To sa mi ne- Aha. A ja mám loptu. Bum. Ja. Ty vole. Dobre chalani, snad sa vám toto videjko páči. No, Už je to bol- systém. Bohužiaľ je koniec, bohužiaľ je Wow. koniec. Sorry chalani, ale timer bude vypršaný, Ja to takže... trénujem. Snad sa vám toto videjko páčilo. Nezabudni like, odber a zvonček a samozrejme. Všetci hovorte čaute. Hej, snad si to kúkali video dokonca, ak sa vám páčilo, daj like, odber a zvonček, aby ti ďalšie videjko neuteklo. A čaute! Čau. A ne, počkáme ešte na nich, keď hra to bude apríl. Ešte počkáme na nich, dokým to hrajú. Ale ne, už ideme, tak teda apríl. Ne, dobre, ideme. Teda Tak. čo? Tak čaute chalani, bye bye. Tešte sa. Dobre. Bye bye, jak sa, čaute.